Enkláva Váhu pri Trenčíne patrí k jedinečným prírodným úkazom, ktoré dokáže táto rieka vytvárať. A práve na tomto mieste začíname dnešnú reláciu. V susednej Dubnici nad Váhom sa rybári intenzívne chystajú na začiatok pstruhovej sezóny. K tomu, aby si lovci prišli na svoje, je potrebné revíry zarybniť. Zúčastníme sa vysadzania pstruhov. V putovaní za rybami pokračujeme v Handlovej, kde to majú rybári ľahšie. Príkladná starostlivosť o pstruhy prináša svoje ovocie a Handlovka je plná rýb, aj bez zarybnenia. Napriek tomu, že 16. apríla začína spomínaná sezóna lovu pstruhov, niektorí hospodári sa venujú aj iným rybám. V Prievidzi sa pozrieme na práve vyliahnuté zubáče. V závere našej relácie sa samozrejme vyberieme na ryby. Konkrétne sa vrátime do Handlovej a skúsime, či pstruhy, ktoré sa v Handlovke nachádzajú, budú mať záujem o naše nástrahy. Teší ma, že sa opäť stretávame pri sledovaní relácie Na rybách Petrov zdar. Dnes sme navštívili Trenčiansky kraj a napriek tomu, že začala pstruhová sezóna, hneď v úvode relácie vám ukážeme jeden nádherný kaprový revír. Dovolte mi, aby som vás privítal v Mestskej organizácii Slovenského rybárskeho zväzu Trenčín. Konkrétne sa nachádzame momentálne v katastri obce Trenčianska Teplá a chcel by som vám predstaviť naše dva revíry, alebo dva revíry, ktoré má v obhospodarovaní naša mestská organizácia Trenčín. Jeden je revír Nosický kanál a druhý je revír Enkláva. Špecifikom týchto revírov je to, že revír Nosický kanál je v režime chyť a pust, je to zväzový revír a Enkláva, ktorá sa nachádza v pravej časti, je miestny revír. Miro, toto miesto je na prvý pohľad úžasné. Tečúca voda, stojatá voda, ako keby predurčená k lovu kapitálnych rýb. Aké ryby sa tu nachádzajú? V týchto revíroch dvoch sa nachádzajú veľmi pekné a kapitálne kapry. Rovnako je tu možné nájsť aj kapitálnych sumcov. Ale v podstate, čo sa týka rybej osádky, tak sa tu nachádzajú všetky druhy nižinných rýb, počnúc nejakým pleskáčom, rôznymi druhmi ostatných rýb, končiac šťukou, zubáčom, ktorí tu tiež dosahujú kapitálnych rozmerov. Túto nádhernú idylu ruší snáď len prítomnosť diaľnice a hluk, ako to bolo v minulosti. Áno, toto môžem iba potvrdiť. Bohužiaľ, tá prítomnosť tej diaľnice je takým rušivým elementom, ale môžem povedať, že v minulosti, čo si ja pamätám, chodil som sem od svojho ranného detstva, keď tu ešte diaľnica teda nestála a naozaj toto bolo jedno úžasné miesto, kde bol pokoj a rybári tu mali naozaj taký ten raj na zemi. A ako je to teraz? Majú sem rybári zabezpečený prístup? Áno, rybári sem majú zabezpečený prístup, aj keď v poslednej dobe nám tu nastávajú také komplikácie v súvislosti jednak s výskytom bobra a jeho následnej činnosti, nakoľko tento nám tu do značnej miery devastuje stromy a tak častokrát aj padajúce stromy nám padajú cez cestu, čiže nám vytvárajú prirodzené prekážky, tak aby sa rybári nevedeli dostať k vode. S týmto je spojené aj to, že máme ako mestská organizácia znášame isté náklady a brigádnickú činnosť musíme orientovať častokrát smerom, ktorým by sme možno tú činnosť ani orientovať pôvodne nechceli. Spomínal si, že v tejto vode plávajú kapitálne kusy. Nasadzate ich, alebo sú tu od nepamäti? Nie. Určite tu nie sú od nepamäti. Samozrejme, ryby sem nasádzame každoročne. Momentálne sme sa snažili, nakoľko pred zhruba nejakými 8 rokmi došlo k masívnemu úhymu vplyvom úniku z čističky odpadových vôd, čo postihlo teda najmä populáciu zubáča, ktorá tu bola v podstate zdecimovaná do posledného kusu. Takže snažíme sa cieľene nasádzať a posilniť tu a vrátiť vlastne tejto vode naspäť tú populáciu zubáča. Samozrejme, paralelne s tým nasádzame kapra, šťuku, rôzne druhy bielých rýb, ostatných druhov rýb. Na prvý pohľad je tu čistá voda, štrkové dno. Využívajú ľudia toto miesto aj na iné účely ako rybolov? Nie, momentálne už sa toto miesto nevyužíva na iné účely ako na rybolov. Nakoľko táto voda, aj keď je síce pekná, je pomerne členité, je to prúdna voda, kde sa nám tu voda točí a to prináša isté rizika pri kúpaní a nerádno tú vodu podceňovať. Ale v prípade, ak by sa samozrejme rybári rozhodli navštíviť túto lokalitu a tento revír, tak určite, čo sa týka výkonu rybárskeho práva, možnosti lovu, tak toto miesto poskytuje naozaj úžasné možnosti, ako si zachytať ryby.
Mirko, ja ti ďakujem za všetky informácie, krásne miesto, ja ho rád osobne navštívim a absolvujem tu jednu rybačku, ale to bude niekedy neskôr. Teraz sa presunieme do susednej Dubnice nad Váhom, kde budú miestni rybári zarybňovať pstruhový revír. Vítam vás na našom revíri vodná nádrž Bolešov-Gilianka, čo je jeden z pstruhových revírov Mestskej organizácie Dubnica nad Váhom. Ako vidíte, pozadí to veľmi krásna voda, ktorú teda naši rybári obľúbujú. V minulom roku sme mali nejakých 143 vydaných dodatkových pstruhových povolení, čiže aj tu je vidno, že tí rybári a aj práca výboru pri obhospodárení pstruhových revírov je dobrá. V súčasnosti sa chystáme na pstruhovú sezónu. Jeden z krokov, okrem teda pravidelných brígad, ktoré tu robíme, čo sa týka vykášania nejakých náletových krovín a úpravy brehov a zbierania odpadu, je aj zarybňovanie, pretože rybári sú rybármi nielen preto, že chránia, chovajú, ale aj lovia. Spomínal si zarybňovanie. Aké ryby teda púšťate do revíru? Dnes pred začiatkom pstruhovej sezóny dávame 400 kg pstruha duhového konzumnej veľkosti, čiže to je tá lovná veľkosť, aby si tí rybári na začiatku sezóny prišli na to svoje chyť. Druhá časť potom bude niekedy ku koncu sezóny tiež nejakých 400 až 800 kg duháka, zase preto, aby si tí ľudia aj na záver sezóny ulovili niečo v tých pstruhových vodách. Máte v tejto nádrži aj iné ryby ako pstruhy, ktoré sme sa momentálne vysadili? Tak ako hovorím, toto je síce pstruhová voda a pstruhová lovná. V súčasnosti tu je aj malá obsadka kapra, ktorá nám trošku opravuje to dno, upravuje to dno. Samozrejme je to aj kvôli vodnej vegetácii, ktorú trošku ten kapor eliminuje. A štandardne tu vysádzame, alebo Dubnická organizácia vysádza nielen teda sem do vodnej nádrže, ale aj do našich hlavných potokov pstruha potočného dvojročného, pstruha potočného ročného. No v súčasnosti aj na našich 7 chladných revíroch sa snažíme odchovať PPR-ku, čiže pstruh potočný rýchlený na nejakú väčšiu veľkosť a potom tieto odlovujeme elektrickým agregátom, samozrejme dávame do lovných revírov. A takto sa snažíme trošku ušetriť financie, lebo to ranné štádium je lacnejšie ako tá konzumná ryba. Je to robota na 24 hodín denne, samozrejme do hry potom vstupujú rôzne rybožravé predátory, či už sú to volávky, či už sú to vidry, ktorých teda v tejto lokalite je podľa môjho názoru enormne veľa. A potom už sú to samozrejme spomínané problémy s prietokmi, s otravami na týchto potokoch, lebo samozrejme nie všetky dediny majú kanalizáciu a dochádza potom k tým otravám na tých potokoch. Niektoré revíry sa pred otvorením pstruhovej sezóny intenzívne zarybňujú, no niektoré to vôbec nepotrebujú. Typickým príkladom je rieka Handlovka. V momentálnom období máme pár dní pred zahájením hlavnej pstruhovej sezóny a ako môžete vidieť, tak v podstate v riečke Handlovka sa už teraz dá vidieť naozaj úctyhodné množstvo či už sivoňa, či už pstruha duhového, ale nechýba samozrejme aj naša pôvodná ryba pstruh potočný. Častokrát sa stretávame v tomto období práve s otázkami, či už od rybárov alebo od nerybárov, ktorí sa pýtajú, že odkiaľ sa táto ryba tu zobrala. V podstate je to ryba, ktorou sme zarybnili Handlovku ešte rok dozadu násadou či už pstruha duhového, rýchleného, sivoňa rýchleného a pstruha potočeného rýchleného. V podstate má to účel asi taký, že máme tu dosť problém s vidrami a práve preto kombinujeme násadu pstruha potočeného práve s dúhakom a sivoňom, nakoľko tieto rastú podstatne rýchlejšie. Veľkostne toho potočáka predbehnú a tým pádom sú pre vidru zaujímavejšie a v podstate tým kryjeme toho pôvodného pstruha potočeného. Ako je možné, že počas roka ryba vyrastie na lovnú mieru? Tak všetko je to dané tými atypickými podmienkami, ktoré tu tá ryba má, tým, že na mieste, v ktorom sa nachádzame, tak zhruba 200 metrov vyššie je prítok teplého prameňa, ktorý vlastne vyteká z podzemnej vody z uholných baní v Handlovej a túto vodu otepluje. Tým pádom tá ryba v podstate príjma potravu počas celého roka vrátane zimy, takže dosahuje alebo sa približuje k podmienkam, ktoré dosahuje
v umelom chove. Rieka Handlovka bola ťažko skúšanou vodou v minulosti. Viem, že ju postihli rozsiahle záplavy, upravovalo sa koryto. Myslím, že tu bola aj nejaká otrava, ale dala sa do pôvodného stavu? Tak do pôvodného stavu sa takýto radikálny zásah, ako bol v 2010, keď tu bola spomínaná povodeň, nedá. Nechcem povedať, že nikdy, ale určite to za 10 rokov ten biotop nedostihne. To, že čo zasiahol človek, natvrdo to zreguloval, v podstate buldozery behali po koryte, absolútne zničili tie pôvodné tône, zátenenie a všetky tieto úplne geniálne podmienky, ktoré tu v tej dobe boli. Napriek tomu sa tu snažíme hospodáriť. Máme stále svoje problémy, ale ako vidieť na rybách, tak pri rozumnom nadstavení zarybnenia, pri rozumnom nadstavení trošku tej skladby rýb, aby sme v podstate eliminovali zase tlak predátorov, hej, konkrétne volavky a vidry, tak dá sa to, ale je to možno 10%, 20% úspech oproti tomu, čo by bolo, keby sme tieto problémy nemali. Kedy sa chystáte najbližšie zarybňovať, lebo tento stav je asi neúnosný a rybári predsa niečo z revíru vyťahnú? Tak zámerne sme sa sem prišli pozrieť, ako hovorím, pár dní pred začiatkom hlavnej pstruhovej sezóny, nakoľko, ako som už spomenul, pstruh dúhový a sivoň potočný je len ako krycia ryba pre pstruha potočného, čo sa týka zimy, čo sa týka tých najväčších náporov rybožravých predátorov. Na začiatku sezóny sa tieto ryby, myslím si, že do 95% obsadky pôjde von, hej, pokiaľ sa bavíme o tom dúhakovi, o tom sivoňovi. No a potom následne budeme zarybňovať už tročnou rybou, lovným pstruhom dúhovým, ktorý sa tu ale takisto nezdrží dlho. Aký má teda význam zarybňovanie, keď tie ryby tu aj tak neostanú, odhliadnúť od toho, že si rybári nejaké zoberú domov? Tak samozrejme, to je ten efekt, ktorý chceme aj tým rybárom v podstate takýmto hospodárením priniesť, aby si tú rybu naozaj mohli odniesť z vody. Druhá vec je tá, že tá ryba má úplne inú kvalitu, ako keď je to samozrejme ryba vychovaná a zarybnená pár dní pred sezónou a v podstate ten pstruh je vyrastený na granuli, v podstate v umelom chove. Táto ryba vyzerá úplne ináč. Konzistenciu mäsa má úplne inú, farbu mäsa aj chuťovo takisto. Je to niekde úplne inde. Ďalšia vec a pre nás podstatná, hej, z hľadiska hospodárskeho je tá, že ako som už spomenul, krycí manéver pre pstruha potočného. Chceme zachovať pstruha potočného, chceme, aby v podstate po odlovení týchto pstruhov dúhových mala do jesene šancu tá ryba dosiahnuť veľkosť generačnú, aby takisto sme možno trošku prinavrátili alebo poskytli všetky možné podmienky na to, aby sa ten potočák mohol opäť začať treť v našich chovných potokoch a priamo v rieke Handlovke. Spomínaš predačný tlak, vidry, volávky, je to naozaj také vážne? Keby sme sa išli pozrieť pár kilometrov nižšie, hej, kde v podstate tá vidra má svoje útočisko, lebo tu sme priamo v meste, vo vyššej časti mesta a tu v podstate tá vidra nemá až taký dôvod migrovať, nakoľko ona zo spodu, keď ťahne proti prúdu za rybami, tak zastaví sa tam, kde tie ryby už v podstate ako keby začínajú byť. Hej. Čiže ona príde tam, zožere možno jedno, dve ryby za noc, odíde preč. No a v podstate do týchto vrchných častí sa nedostala. Preto tu tej ryby je toľko, ale keď to tak môžem porovnať roky dozadu. Vždycky tu bol problém, Handlovka teče cez viacero dedín, vedel som, že proste počas zimy domáci, hej, je tam nejaké pytliactvo. Vždycky bola ryba odnášaná aj mimo oficiálneho lovu našich členov a stále tu bol ryb dostatok, hlavne pokiaľ sa teda bavíme o pôvodnom struhových potočenom. Odkedy sme začali registrovať zvýšený počet rybožravých predátorov, teda konkrétne vidry riečnej, tak od tej doby máme s výskytom struha potočného naozaj veľké problémy. V tomto období sa väčšina organizácií venuje pstruhom nás, ale zaujímajú aj zubáče. Zdeno, zdravím ťa. Ahoj, Peťo. Čo študuješ? Tak práve sledujem zubače, ktoré sa nám začínajú rozplávať, vychádzajú z hniezd, sú vo vačkovom stave a sledujeme ich zdravotný stav a či sa vyvíjajú tak, ako by sa mali vyvíjať. A sledujeme aj množstvo, ktoré sa nám vlastne urodilo v rybníku, či je to v poriadku. Nedávno sme sa zúčastnili kladenia zubačích hniezd. Ako to ďalej prebieha? Tak ďalej to prebieha tak, že keď dáme to hniezdo do vodnej nádrže alebo do revíru v správny čas, aby ten zubač sa stihol vôbec vytrieť na to hniezdo, nájsť ho. Optimálna teplota, aspoň v našich podmienkach, je 12 stupňov vo vodnej nádrži Nováky, kde to funguje presne. Hniezda dáme pri nejakej teplote 8 stupňov a v behu nejakého týždňa, záleží od počasia, ak sa vyvinie teplota vody,
nám zubače nakladú ikry a tieto ikry potom sú dobré a schopné na prevoz. Hlavne vtedy ideálne je v očných bodoch, ale skúšali sme aj nie v očných bodoch a dá sa to v pohode preniesť, ak dodržíme nejaký postup. Aká je úloha teba ako hospodára? Tak moja úloha je taká zvyšovať neresové podmienky, zvyšovať obsadku rýb, aby to rybárske úsilie bolo čím ďalej viac a viac. A preto robíme rôzne pokusy. Zväčšujeme obsadku rýb aj takáto jedna z mojich činností je, že preniesť ikry, dochovať nejaké množstvo zubača, pretože vo voľnej prírode nemá až také veľké percento úspešnosti ako v rybníku, kde nie sú iné druhy rýb, pretože ak aj posunieme hniezdo vo vode, tak už ten samec zubač to nestráži a môžu kaprovité ryby doslova vysať tieto ikry a skonzumovať. Ja osobne som už ulovil veľa zubáčov, ale nikdy som k ním nepotreboval mikroskop a vidím, že ty tu máš mikroskop, takže k čomu slúži? Tak mikroskop slúži na to zväčšenie, samozrejme, pretože ten zubač je tak maličký, má 2,5 mm, je priesvitný, vo vode ťažko spozorovateľný. Mikroskop nám ho zväčší a môžeme na ňom vidieť siluetu chrbtice, môžeme vidieť, ako mu tlčie srdce, ako sa začínajú vyvíjať plutvy, oči, v podstate všetky vnútorné orgány v štádiu toho ranného rastu. Môžeme sledovať aj spôsob jeho života, vlastne ako sa správa pri rôznych teplotách vody, aký plankton požiera a podobne. Ako dlho sa venuješ chovu zubáča? Na čo si prišiel? Tak chovu zubača sa venujem v podstate, ako som začal robiť hospodára v Prievidzi, ale postupným sledovaním a zisťovaním toho života toho zubača som prišiel, že nie je problém až taký veľký ikru doniesť, preniesť, ale ja tu mám na rybníku rozdelený rybník na 3 teplotné zóny, 8 stupňov, 10 stupňov, 12 stupňov a možno pozorovať, že v tej chladnejšej vode sa síce vyvíja pomalšie tá ryba, ale zase nám nebujne, tak ten plankton je drobnejší a ukáže sa až časom a podľa môjho názoru aj sa ukáže, že bude mať viacej tej potravy v tej chladnejšej vode, ako keď sa vyvíja ten zubač v tej teplejšej vode. Má síce viacej planktonu, ale ten plankton tiež dorastá a napríklad dafnia ho dokáže konzumovať. Takže v určitom štádiu, ak ten zubač nestratí vačok a nenarastie, aby mohol rýchlo rásť, tak tie veľké dafnie ho dokážu uloviť a skonzumovať. Môžeme si to aj prakticky ukázať. Toto je vzorka fytoplanktonu a zooplanktonu z sádky, kde je chladnejšia voda. Že vidieť, že ten plankton je drobnejší, nie je tam vidieť žiadne väčšie dafnie, sem tam veslonôžka. A táto druhá vzorka je voda teplejšia, kde máme 14 stupňovú vodu. Tu vidíme na spodu šupky zikier zubača a plankton značne je už premnožený a už tam nájdeme aj také väčšie dafnie, takže už bude pociťovať aj troška ten predačný tlak toho väčšieho zooplanktonu, ten zubač. Aj keď sa to tak nevidí, ja očakávam, že väčšie percento úspešnosti bude z tej chladnejšej postupnej vody. Zdenko, je to veľmi zaujímavá a zároveň mravenčia práca. Ja ti želám, aby si vychoval veľa zubáčov. Tak ti ďakujem. Čak hádam, vychováme. Určite sa na zubače vyberieme aj my, ale teraz ideme na pstruhy. Vraciame sa na Handlovku v deň otvorenia sezóny lovu pstruhov. Sami ste mali možnosť vidieť, koľko je v tejto riečke rýb a my sa ich teraz pokúsime uloviť s 2 lovcami, 2 spôsobmi. Palo, ako to vidíš? Vidím veľmi skvele zarybnenú riečku divými rybami. Čo mám informácie, sú tu potočáky a duháky z minulého roku, vyživení len na prírodzenej strave. Je tu obrovské množstvo hmyzu a vidím, že ryby zbierajú
klasika z hladiny. Budem loviť klasickou privlačou, klasicky krátky privlačový prúd na malé toky, malý naviak. Musím len pripomenúť, že obaja títo lovci nie sú domáci. Jeden je z Lohovca, Pálko konkrétne, a Janko je z Nitry. Janči, ako budeš loviť? Ja som sa dneska rozhodol loviť na mušku, nakoľko po príchode nás hneď privítali pekní pstruhy, ktorí sa tu ukazujú, zbierajú z hladiny, napadaný hmyz. Uvidíme, či im tá muška bude chutiť. Necháme sa prekvapiť. Chlapci, ryby sa ukazujú na hladine, ja vidím, že ste celkom nervózni a ja tiež, takže poďme do vody. Poďme na to. Hneď na prvý náhod sa mi podarilo loviť pstruh. Ako som už povedal, tých ryb je tu fakt veľa, jak sa krásne ukazovali. Je to bojovný dúhak. Je vidieť, že to není ryba odchovaná na granulách, ale na prirodzenej potrave a tie ryby sú fakt silné, bojovné. Hop. Kým Janči podoberie svojho pstruha a zbaví ho nástrahy, aj mne sa podaril jeden uloviť. Pstruh dúhový. Takže aj Pálko má rybu. Hop. Teraz sme sa presunuli po taký menší vodopád. Ako náhle som nahodil, momentálne bol záber. Tie ryby sa zdržujú v tom prúde. Pravdepodobne im tam voda nanáša potravu, oni to tam spoľahlivo zbierajú. Mne tu idú ryby doslova na náhod. Takže som zvedavý, ako sa darí môjmu kolegovi Jančimu na muchu. Myslím, že to bude také isté. Janko, berú na tú muchu, berú? Musel som zmeniť novú mušku, lebo evidentne tebe to ide trošku lepšie dneska. A Jano má, myslím, potočného. No, zmenil som mušku, pstruhom sa zapáčila a zabral na ňu pekný potočák. Krásne bodky, červené. Občas treba meniť aj nástrahu, lebo po 10-15 rybách je už značne zdeformovaná a nemá taký účinok. Jasné, ten pstruh ju trošku rozbije. Má predsa nejaké zúbky. Takže dáme novú a uvidíme. Musím sa plížiť takto za tým pstruhom, ktorý mi to veľmi agresívne zobral. Krásny duhačik vychovaný na krivákoch. To je vidieť, úplne prirodzené. Minulý rok to boli vraj podľa Rudyho úplne maličké rybičky. Takže teraz je to dokonalá ryba v dokonalej forme. Janko, pstruh. Na privlač idú lepšie. Idú. Čím je to? Ľúbi sa im to nástraha. Ja si myslím, že je to tej šnúre farebnej. Chlapci, jedna ryba za druhou, môžeme to zhodnotiť. Pálo, čo na to hovoríš? Tak hovorím, taká malá riečka, dá sa to povedať, že tá ryba tak prírodne reaguje. Dravá, krásne vyfarbená, veľké množstvo, čo lepšie si želať. Janči, my sme väčšinu času lovili spolu, takže sme jeden na druhého videli. Ty muškárením, ja privlačov. Ako by si to porovnal? A zo začiatku by som povedal, že to bolo celkom vyrovnané a išlo to na tú mušku, tie ryby reagovali bláznivo. Mal som celkom dlhý nadväzec. V podstate, jak to dopadlo do vody, hneď bol záber. Potom sa mi trošku ťažšie chytalo s tým dlhým nadväzcom, skrátil som ho. Potom bolo vidieť, že tebe v podstate na tú prívlač to stále tak išlo dobre, ja už som mal menej záberov. Znova som sa vrátil k tomu dlhšiemu nadväzcu a takisto tie zábery opäť prichádzali. Takže tá ryba bola trošku plašená tou šnúrou, ten dlhší nadväzec spravil v podstate tie zábery. Mali sme pri sebe podberáky, napriek tomu sme ich používali len minimálne. Môžeš vysvetliť prečo? No to z toho dôvodu v podstate, aby sme tú rybu nevyberali z toho jej prirodzeného prostredia, aby sme ju čo najmenej poškodili. V podstate tú rybu sme doslova vo vode vypínali a hneď spúšťali naspäť. My sme boli na tejto riečke pred pár dňami, kde sme videli množstvo rýb a ja som vám povedal, čo vás čaká, takže snáď som vás nejako neprekvapil, nemilo.
No ale by som chcel vedieť aj tak tvoj názor, prečo je tu toľko rýb a prečo sú v takej dobrej kondícii? Určite kvôli tomu, že táto voda je plná krivákov a to je v podstate najlepšie krmivo pre toho pstruha, čo môže byť. Či aj vidieť na tom, že v podstate v lani, keď zarybňovali 5 cm pstruhom, tá ryba má dneska 30 cm, takže tá ryba je vo super kondícii, je zdravá a krásne vykrmená. Takisto je tu prítok teplej vody, tá ryba tu zbiera aj v zime, takže tá ryba krásne rastie, je silná, hlavne kvôli tým krivákom. Čo dodať na záver? Treba vysloviť uznanie handlovským rybárom a poďakovať sa im za to, ako sa vzorne starajú o svoj revír a obstruhy. Myslím si, že dnešný lov bol nádhernou čerešničkou na torte dnešnej relácie, ktorá už ale končí. Lúčim sa s vami, ďakujem za pozornosť, teším sa na budúce. Petro, zdar.